On ide úplne do toho. Dobre, a koko, čo ti jeme? Vítame vás pri asi 6. tastingu našho produktu Dante. Je tu náš kamarát. Draco Narco 13 in this bitch. Sme tu na show Display a ideme robiť náš tasting. Povedz mi, jak to funguje, čo to je? Funguje, toto je nikotinové šparadlo Dante s príchuťou škorice. Máme dve, 5 mg a 3 mg. Položíš si do úst a tá chuť sa ti postupne vyplavuje. Poznáš žuvák. A to je podobný princíp, iba s tým, že to má trošku menej nikotínu a má to pomôcť ľuďom odvyknúť si od fajčenia. Ja ti poviem na rovinu, si ma úplne vychytal, lebo ja sa snažím o to dlho prestať. Ja fajčím od 15, krabičku denne, mám 30 rokov. 15 rokov fajčím krabičku denne. No poďme to skúsiť. Poďme na to. Máme potom príchuť vanila mentol, to je taká slačia. A môžem si s tým aj zuby špárať? Všetko, jasné. To je dobre a koko, čo? Škoricová príchuť, taká silnejšia, že si to otočiť, môžeš kúskať to drevo, aby vyšlo viacej tej chuti. On ide úplne od toho. Dobre a koko, čo ti jeme? To si môžem nechať? Toto si môžeš nehať, samozrejme, to je pre teba. Ty si zlatý do piči. A z 10 koľko by si tomu dal? Si škváľa? Není to jak cigaretka. No jasné, to nemá byť ani, Tak vieš? dáme, tak 6,8. 6,8, dobre. 6,9. Však lebo 9 nemám na to. Hovoríme, toto má ľuďom pomôcť odvyknúť si. Počúvaj, ja to skúsim a dám ti vedieť, dobre? On to otestuje. Natočím vám videjko. Ale každopádne ďakujeme ti za tasting, Braško. Ja ťa chcem pochváliť za dneskajšiu show, čo si spravil. Dobre. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom tastingu. Čaute.